je streda 16. december. Vitajte pri aktuálnych správach. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19.rs za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 18 484 ľudí, z nich 5353 malo pozitívne výsledky. Aktuálne je hospitalizovaných 9443 pacientov po celej krajine a 333 z nich je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu. Čo sa týka konkrétne Starej Pazovy, od včera bolo registrovaných 27 nových prípadov nakazenia koronavírusom. To sú údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Momentálne je v našom okrese 916 aktívnych prípadov. Podľa dennej štatistiky počet novonakazených postupne klesá a mnoho pacientov už vyzdravelo. Z Domu zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove vyhlásili, že počet pacientov, ktorí sa hlásia v troch COVID ambulanciách, v posledných dňoch stagnuje, respektíve mierne klesá v porovnaní s minulým týždňom, ale to ešte nie je dôvod na prílišný optimizmus a aj naďalej, najmä počas blížiacich sa sviatkov, musíme dodržiavať všetky nariadenia. Národná banka Srbska súrnym postupom prijala opatrenia, vďaka ktorým bude uľahčené splácanie pôžičiek. Podľa najnovšieho rozhodnutia Národnej banky Srbska, banky sú povinné poskytnúť úľavy poľnohospodárom a podnikateľom, ktorí si z oprávnených dôvodov nemohli splniť záväzky splátkového kalendára. Všetci, ktorí preukážu, že oprávnene meškajú so splácaním úverov či leasingu, budú mať možnosť žiadať odročenie platieb až do 6 mesiacov, vysvetľuje Bojan Terzič z Národnej banky Srbska. Policajti v Pečinciach riešia trestné oznámenie na 20-ročného mladíka a maloletého 17-ročného chlapca, ktorí sú podozriví, že sa dopustili trestného činu ťažkej krádeže. Predpokladá sa, že práve táto dvojica sa včera večer v Pečinciach okolo 5:30 večer vlámala do rodinného domu, kde žil starší muž, odkiaľ ukradli okolo 30 000 dinárov. Polícia rýchlo zareagovala a páchateľov chytila. Dôchodcom bude zajtra vyplatená jednorázová pomoc vo výške 5 000 dinárov, potvrdilo to ministerstvo financií. Túto čiastku dostane všetkých 1,7 miliónov dôchodcov v našej krajine. Okrem toho, od 1. januára sa dôchodky zvýšia o takmer 6% v súlade so švajčiarskym vzorcom na zlaďovanie dôchodkov. Výbor pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, Slovenské vydavateľské centrum a redakcia detského časopisu Zornička aj v tomto roku v septembri vypísali literárnu súťaž pre autorov z Vojvodiny, ktorí píšu pre deti po slovensky. Do súťaže sa tentoraz zapojil menší počet autorov, 8 v kategórii poézia a 4 autori v kategórii próza. Odborná trojčlenná porota v zložení profesor dr. Zoroslav Spevák, profesorka doktorka Marina Speváková-Šimáková a členka Mariana Korošová rozhodli, že za poéziu udeli len 1/3 miesto a to patrí Márii Vrškovej zo Starej Pazovy, ktorá zároveň získala aj 2. miesto za prózu. V kategórii poézia 1. a 2. miesto neudelili, ale so súhlasom vypisovateľov súbehu rozhodli presunúť tieto ceny do kategórie prózy. Tu 1. miesto získal Jan Žolnaj z Nového Sadu, 2. miesto okrem Vrškovej získala aj Katarína Mosnáková-Bagľašová z Janošíka a 3. miesto patrí aj Žolnajovi z Nového Sadu, aj Svetluške Hlaváčovej z Báčského Petrovca. Humanitárny bazár pre Aňu Vujnovičovú z Vojky sa bude konať pred základnou školou v Novej Pazove v nedeľu 20. decembra, a to v čase od 10. do 14. hodiny. Finančné prostriedky na jej liečbu sa podarilo zozbírať, no už naplánovaný bazár s presným termínom organizátori nechceli rušiť a preto sú všetci dobrí ľudia pozvaní, aby navštívili v nedeľu toto podujatie. Všetky vyzbierané finančné prostriedky budú presmerované pre humanitárnu organizáciu Zagrli srdcem Nikola Vulinovič. Vo štvrtok bude sucho, polooblačno, teploty o pár stupňov vyššie ako dnes, teda od 0 do 8 stupňov a slabý vietor do obeda premenlivý, po obede východný. A ešte sa pozrieme do vojvodinského kalendára. Dnes oslavujú Albína a Bela, zajtra Kornélia a Korina. Všetko najlepšie, dámy, a všetkým vám pekný zvyšok dňa. Dávajte na seba pozor.